ako na hojdačke. Keby sa ma niekto opýtal, ako by som opísala rodičovstvo, tak takto. Raz je to paráda, hráme sa, čítame si, kreslíme, deti sa smejú. No a potom zase katastrofa. Všetko je nie, z každého kúta bytu sa ozýva iný nárek. Slzy, nervy, rozhádzané hračky. Eufóriu strieda znechutenie. Toľko môj úvodný výplach žalúdka. Inak, aj keď počúvate tieto podcasty, tak presne viete, v akej časti sa na tej pomyselnej rodičovskej hojdačke nachádzam. Aktuálne mám pocit, že som z nej spadla. Dnes bude reč o rodičovskom vyhorení aj s detskou psychologičkou Romankou Mrázovou. Nebude to asi úplne veselá časť, no uvidíme však, ako sa nám podarí. Ja som sa minulý týždeň dostala do takého stavu pár dňa, keď mi extrémnym spôsobom vadili moje deti. Jakého stavu? Do stavu? Čo si povedal? Pár dňa. Ja, že pár dňa, ale to by som si asi všimol. To by si asi všimol, hej. Choď, pokračuj, ideš. Snažila som sa aj priznať to, kedy sa to začalo, čím sa to spustilo, čo to spôsobilo a že čo to vlastne je, že keď ti fakt lezú na nervy, to je vlastne deti. Štandardný pondelok. Áno, že, ale že kde už je tá hranica, keď je to taký akože štandard, že dobre, áno, majú svoje dni a úplne to nezvládam, alebo že už je to také, že fakt už cez. Lebo som sa prichytila pri takej myšlienke, jasno, že zbaliť sa odísť, to je klasika, ale že začali plakať a mne prvé, čo napadlo, keď začali plakať, nebolo, že moje dieťa ma asi potrebuje, lebo niečo sa mu udialo, udrelo sa, niečo je v nepohode a ja ako mama by som to mala vyriešiť. Ale začali plakať a mne prvé, čo napadlo v hlave, bolo drž hubu. Janko, ty sa na tom smeješ, ale... Jaj, no, ako, dobro, ono, že áno, môžem jasné, aj plakať. Takto s odstupom času je to asi trošku vtipné aj mne. Ale vtedy, keď som to tak mala, som si tak povedala, že toto asi není úplne dobre. Že ja vlastne prvé, čo mi pri mojom vlastnom dieťati napadne, je, že drž hubu a dokonca neviem, či som si aj horšie nepomyslela. Áno, vieme, čo má držať. No. Dobre, však nemusíš to rozbitovať. Ale však to je, podľa mňa to je normálne, to ťa napadne. Však aj mňa to napadne a to som s nimi menej a aj tak. No proste, že keď toho máš furt. To podľa mňa je spôsobené aj tým, že Kristína teraz začala mať fázy plaču. Môže byť, doteraz, že... jak bola taká tá len buclaté malinké babetko, len potrebuje niečo papať, tak to teraz skončilo. To bude tými zubmi a týmito vecami, podľa mňa. Takže tak viac začala plakať. A jak aj pochytajú barejaké blbosti v jasličkách, tak jasné, že reve. Toľko ona za posledných pár dní narevala, čo za celý život svoj. No, to je pravda. Tak ale... to už proste, keď ti niekto reve, ja neviem, 2 hodiny v kuse každý deň do ucha a do ucha, pretože ona nechce byť na zemi ani nikde, ona sa vypýta tebe na ruky a reve ti do ucha. Aspoň teda neviem, jak ty, ale mňa to tak robí. Ano. To my máme takú hru, vieš. Ja ju potom dám na zem, povieme, že daj mi pokoj už. A ona zase, no tak zase si ju zoberiem a zase mi rebe. No tak jasné, že sa to presne nebaví. No hej, len ja som tak rozmýšľala nad tým, že v podstate to nie je také hrozné so mnou, že ja vlastne nie som s nimi akože 24-7, že no. Od rána do večera v kúse však. To som aj možno rád. Aj mám svoju prácu, ktorú milujem, to rádio, hej, to je proste také moje, že kreatívne to, ujdenie z reality. Potom teda mám prácu, ktorá nie je úplne moja vysnívaná a ani úplne dobrovoľná, ale teda... Tie deti myslíš? Pomáhame si, lebo nemyslím tie deti. Potom vlastne idem za tými deťmi. No teraz šokovaný. A... No veď, ale sa chcem dostať k tomu, že som rozmýšľala nad tým, prečo sa cítim byť taká, prečo mi to tak vadí tie moje deti, lebo bola som vo fáze, keď mi nevadili, keď to bolo super, keď som si proste, ja som to aj spomínala v podcaste, že máme teraz s Aničkou také obdobie, že si vychádzame, že je to fajn, že ona je taká milá, aj ako nerobí mi doprieku, aj menej plače, aj nehádže sa o zem, aj prosto. Boli sme v takej fáze. A my sme potom odišli do Madridu. A my sme odišli do Madridu vo fáze, keď mne to s tou Aničkou fakt akože išlo. Som mala pocit, že dobre, teraz je ten vzťah taký pekný, taký ten mama, dcera, pekné. Keď sme boli v tom Madride? Že sa to tak, nie, aj predtým. Že sa to tak upravilo a keď sme odišli do toho Madridu, tak aj preto mi tak ako chýbali a pozerala som si aj tie videá, tie fotky a tak som sa nevedela úplne od nich odstrihnúť, akože, jak si mi ty vravel, že som sa tak im až prílišne venovala, keď som sa nemusela, keď som tam bola. Ne, to nebolo žiadna nejaká výčitka. Ja som sa len pozeral, že čo kúkaš zase na mobile a zase si to video. Tak som sa opýtal, či náhodou to video si už nekúkala 28 krát. No, však no, ja viem, no. Ale to je milé, to je pekné, však a tam aspoň vidíš, že ti naozaj chýbajú. No a keď sme sa už, jak sme sa vrátili odtiaľ, tak sa zasa to nejak
akože nemyslím, že úplne ako priamo na to sa to naväzuje, že sme od nej odišli a ona sa zase hodila do tej fázy predtým. Ale tak asi po týždni zostala zasa taká, že zase začala revať a hádzať sa o zem a zase nám začala robiť tie, že chce niečo, podáš jej to, potom ti povie, že to nechce. Tak jej to vezmeš, ona zasa reve, že to chce, tak jej to zase podáš, ona ti povie, že to nechce a tak to dokola. A teraz si všimla, že aj Kristina sa začala hádzať o zem. Začala sa Kristina hádzať o zem. Ale ne úplne dobrovoľne, ona sa učí chodiť. No. Ona je v tej fáze, kedy už vie chodiť, ale ne vždy udrží rovnováhu. A ona padne dopredu, jak Marian Labudo mladší padal dozadu. Že nedá si ruky pred seba nijak. Proste padne jak lata. Vieš, ako keby si lopatu hodila o zem. Tak to proste úplný rachot. A vtedy plače chudátko moje. A aby som sa teda vrátila späť k tej mojej myšlienke. Ja to chcem tak, vieš, nadľahčene. Ja chápem, brať, ja chápem. Tak to neznie tak, aby na teba zase zavolali. Tak pateticky, hej. No, že my sme si jednoducho išli oddychnúť od detí v čase, keď ja som nepotrebovala si oddychnúť od detí. Tak to som to vyhodnotila spätne. A potrebovala by som si od nich napríklad oddychnúť teraz. A teraz si aj oddychujem, lebo sme ich nechali u babiny, takže teraz vlastne je to super. Ale aj že napríklad, keby sme chodili, prepáč, ale keby sme ich nehali u babiny a chodili by sme treba, že vlakom a autobusom a tak, tak vieme vždycky povedať, že zmeškali sme vlak, meškal, hento zrušilo sa skokan a neviem čo. Vieš čo, my si natiahnutým. Ja to kľudne vystrihni, to len tak ma napadlo. Lebo babina počúva tieto podcasty a potom by nám na to prišla, že sme to tu hovorili, no. Že to je kuleha na ňu. Minulý týždeň bol pre mňa taký, že by som si fakt, keby mi minulý týždeň niekto povedal, že môžem na 4 dni odísť od detí, tak akože v momente neváham, idem preč. To, lebo vieš, som uvažovala nad tým, že prečo mi vadia tie deti, veď prednedávnom sme boli len tak, sme mali svoj čas jeden pre druhého a v podstate by som mala byť, vieš, taká oddychnutá a načerpaná nových síl a byť taká pokojná a zase s nimi ako, vieš, trpezlivá a neviem tak, čo, ale tak, nemám tak na to. Čo si došla, povedz. Potrebujem ja trošku času pre seba, iba ja sama sebe si. Že napríklad by som chcela sa o seba trošku viacej začať starať, lebo nie som so sebou spokojná. Čože? S tým, ako vyzerám. Si nádherná. Áno, Zlatko. A už... Ani Fiona to neverila Šrekovi a myslel to vážne. Nechápem, prečo to... Podľa mňa prirovnený Fiona Šrek je v našom prípade naozaj na mieste. Viac trefné by ani... Jež napadlo ma to, lebo teraz vlastne Madagaskar, dostali sme sa cez Frozen, Mimi šéfa, neviem čo, Nema, tak teraz je Šrek. Áno, aktuálne u nás beží dokola Šrek. Včera som ho videl už dvakrát, takže... Toto, že by som sa chcela akože začať o seba, vieš, starať. No a preto som ti aj povedala, že... Lebo aby ste si vedeli predstaviť, tak môj deň je taký, že ja ráno vstanem 4:30, niekedy sa v noci budím, aby som kikedala mlieko, niekedy nie, takže aj také, že mám taký občas prerušovaný spánok, vstávam 4:30, spať chodím okolo 10:30, 11:00, idem na ranné vysielanie, super, to sa skončí o 10:00, sadnem do auta Jankovi, ideme predávať do traku, Janko predáva halušky pred nákupným centrom tuto v Bratislave. Vidíš, konečne si aspoň trošku prídeš na iné myšlienky, tak ja to robím pre teba. No, teraz je predávam v tom traku do 1:30, potom utekám na vlak, idem do Trnavy, v Trnave vyzdvihnem dievčatá a som s nimi do večera doma. A večer ich ako ukladám spať a tak. A väčšinou, keď Janko príde večer domov, už je to tak veľmi večer, že už ja spím s Aničkou, alebo ak som aj hore, tak je to preto, lebo Anička je tiež ešte hore. No, a ty väčšinou prídeš tak okolo 10:00. Ale domov. Ty ich bereš tak nejak o 3:45, ne? Tak o 3:45, hej. No a teraz sa to vlastne môže kľudne predložiť do 4:00? Môže, čiže môže, vznikne mi tam nejaká taká hodina na mňa, hej. Ale to som ti hovorila, že by som trošku potrebovala z toho traku asi na pár dní a to sme sa dohodli, že teda útorky, stredy budem mávať tam voľno a to bude taký čas, že... Čakám máva. Môžem ísť teda niekam. Áno, mala som mať. Lenže zase to bol ten minulý týždeň, ten kritický, keď ja som mala mať čas pre seba v stredu a Anička z útorka na stredu v noci vracala. No, svinia jedna mala. Chápeš? A no ja tak som mala... Takto ti zruší áno, tvoj voľný deň. Ale mňa to nasralo, lebo ja som mala zbalené veci na cvičenie. Ja som proste išla, som mala v hlave, čo idem cvičiť, ako to bude vyzerať a ona sa proste dogrcala. A najhoršie, že ja som ráno a jej ale nič nebolo. A toto bolo na tom najviac nasírajúce bolo to, že ja som nikam nešla. Išla som domov za ňou a jej nič nebolo. No počkaj, tak nič. Keď sa dogrcalo, tak asi... Asi niečo bolo. Zjedla, ja neviem, ale nebolo to také, že by nemohla ísť do inštitúcie. Jaj, no tak asi. Hej, no. Mohla. No. Nebolo to nič virotické, alebo čo ja viem. Proste. A čo, jak vieš? Viem. No ja neviem, ja sa tomu až tak nevyznám. Ja vidím, že... Vieš, a ona mi proste úplne pokazila ten plán, ktorý ja som v hlave mala, že konečne môžem mať čas pre seba. Bože, ja sa teším na tie správy, čo ti dojdu. Ale dobre, však, okay. Akože keď to, možno to majú niektoré ženy, inak ja neviem, ale ja proste chcem ten
ten čas pre seba mať. Mne to proste rozumiem, chýba. Rozumiem. Ja ho chcem. Ja som ho mala aj predtým. Tomu, pozri, ja rozumiem. Láska, ja ti rozumiem, však ja to mám zo zamestnancami. Ale ty mi úplne skáčeš do reči. Že okay. Ja chápem, že sú ženy, ktoré proste pred dieťaťom možno nemali svoj súkromný život žiaden. A nemali ani svoje koničky a nemali nič. A teraz sa im narodilo to dieťa a to je vlastne stred vesmíru, pretože nemá im čo chýbať. Lenže mne ten môj starý život extrémne chýba. Ja proste chcem behať. Ja proste chcem si ísť zacvičiť. Ja to proste chcem robiť. Do lesa. Do lesa, to je najlepšie. Keby som si mohla ísť zabehať do lesa na celý deň, tak to je úplne, to je že sen. Dneska sme to v aute hovorili, že jak sme uchodili do lesa, že veľmi často. No a teraz vlastne dne. Si to nevieme ani predstaviť. Nie, pretože keď aj by sme možno dali niekde tie deti na celý deň, lenže aj sme unavení, vieš, že vlastne si zase nevieme predstaviť byť celý deň asi chodiť v lese, keď ty celý deň stojíš v traku, tak asi posledné, čo chceš, je 20 kilometrov kráčať. To by sme dali, ale no, nič, ak sme rodičia, tak čo chceš. No a tým sa to vlastne začalo u mňa, tým dňom pokazeným, v podstate, pardon, ale tak to cítim. A úplne ale sa to ja tak... Ale ja som ti chcel povedať, že viem, poznám ten pocit úplne, lebo tak nám sa to stávalo tiež, aj sa stáva ešte niekedy, že proste pamätáš si, jednu fázu sme mali v haluške taký tým, ktorý sa nedal úplne označiť ako zodpovedný a teda mali sme pripravený nejaký plán na deň a proste ráno o 8 alebo 8.20 mi jeden kuchár volá, že teda druhý není. Je tam sám. takže to je podľa mňa také obdobný pocit. No. Až na to, že... Ale tak ne, však to je také, no jasné. Myslím si, že to je rovnaké. Tiež máš naplánované niečo, ale niekto iný ti to akože zruší. No tak on ten kuchár mohol za to, že sa večer predtým napil a nevládal vstať ráno. Zabudol, ale... Tak Anička, neviem, no tak keď... Ale ja viem, že ona mi to neurobila na schvál, však ja to viem. Že by si strčila prsty do huby, hej. Len aby mama ostala doma. Nikam nejdeš, ty hej. Mrcha. Nie, však ja tomu rozumiem. Veď ja akože snažím sa to racionalizovať si v tej hlave, že to nie je na schvál, ale... No, a do toho, keď sa pridá zase to... Chcem mliečko, podám. Nie, nechcem mliečko. Čo som mala takú úplne, že to podľa mňa počuli na jednotke, ako som na ňu kričala. Tak to bolo, že chcela mysli, tak som jej nabrala mysli, ona, nechcem mysli. A ja, že Anička, dobre, tak som to zobrala, ona, chcem mysli. A ukazovala ti, že to myslí, že... Áno, myslí, áno, však ven sa videla, čo robí, tak som to nabrala Kristine, tak to isté chcela ona, isté som jej teda nabrala a ona povedala, že nie. A ja, že dobre, tak som to zobrala a že nedám ti to. A ona 15 minút, som si to stopovala, sedela na kuchynskej linke a dokola robila. Ja chcem mysli. Ano. Ja chcem mysli. Ano, to poznám. Ja chcem mysli. To poznám v aute. Ja, no. V aute mi toto robí. A teraz ja si keď hovorím. Keď ideme pol hodinu, tak pol hodinu si takúto ano. Vec opakuje. A ja si hovorím, dobre, vydržím pol hodinu. Nezastavím. Nič sa nedieje, nevadí. Nevadí, pohode. Dobre, už mi to trošku vadí. Už mi to vadí veľmi. Dobre, do Riti, už mi to vadí akože fest. A ty nevieš, kde máme slúchatka? Vieš, kde máme slúchatka? Áno. A teraz po tých 15 minútach ja hovorím, dobre, Anička, dám ti mysli. A ona, že s jogurtom. Prosíš si mysli s jogurtom? Ona, áno, jogurtom. Teraz som otvoril chladničku. Týmto jogurtom, Anička? Ona, áno, týmto jogurtom. Anička, pýtam sa ťa, či si naozaj istá, že tento jogurt je ten, ktorý chceš? A ona, áno, tento jogurt. Tak som ho otvorila, dala som ho na to mysli a ona, nechcem s jogurtom. Tak si to rozmyslela, no. No, a to bolo, že... To už bolo, že... Ináč to si robíš srandu zo mňa! A povedala si srandu? Áno, dobre. Povedala som srandu. Dobre, aj keď by som... Situácia. Áno, povedala niečo iné, ale povedala som srandu a kričala som na ňu, že strašne. A ináč, ale... Mne to bolo potom ináč, akože spätne aj ľúto, lebo asi prešlo, čo ja viem, pol hodina a ona sa hrala s macíkmi v izbičke a ona, si robíš srandu! Na macíka. Vidíš, a vidíš. A potom ja, že super, tak ale ideme tak príkladom tým deťom. Tak. Vidíš rýchly výsledok svojej práce. Áno, super. Áno, som nadšená. Ale vieš čo, zvládam to výborne. Ona niekedy tejto veci robí aj na schvál. Ja som si to všimol s výťahom. Ona mi to, keď je na mňa nasraná na niečo, tak mi to robí s výťahom, že ráno, keď sa napríklad, že ponáhlame alebo tak, tak ideme pred výťah, ona mi nedovolí, však to poznáš, nedovolí, no to neexistuje, aby niekto iný stlačil privolanie výťahu ako ona, tak ona sa, ona už vidí, že idem privolať, tak začne kričať, že ne, ja. Tak dobre, tak prestanem, postaví sa pred to a čaká.
Pozerá na dvere. Hovorím, Anik, zavoláš ten výťah, prosím, ponáhľame sa. Ticho. Že tak zavolám ho ja? Nie. Dobre. Tak vidí, ak sa načahujem. Nie, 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 ja. Že tak ho zavolaj, prosím ťa. A nič. A len tak sa otočí a len tak jedným očkom na mňa pozrie, že či už som akože vo fáze. A potom ho stlačím. Ale to trvá normálne, toto trvá možno, že minútu a pol, takéto dohadovanie. Ale ona je ticho. Ona je normálne, že ona so mnou nekomunikuje, ona je ticho. Ja stlačím. A pozerá a nestlačí to, vieš. A potom, keď po minúte a pol už hovorím, dobre, kašľam na teba, stlačím to a vtedy začne rev. A vtedy reve, že 10 minút v kuse. Až kým nedojdeme do jasličí. Ja mám takú teóriu, že ona má proste kvótu plaču na daný deň. A potrebuje si ju prečerpať. Možno je niekto povedal, že keď bude veľa plakať, bude pekná. Ale to platí, však ona je veľmi pekná. Super, si vyplakala krásovej. Že ona naozaj niekedy plače z úplne iracionálnych. A možno, to, pre mňa a možno toto povedala dôvodov. Kristínke, lebo Kristínka doteraz neplakala, no a podobala sa na mňa. Takže možno teraz jej Janička povedala, že skús plakať a tak Kristína začala revať pár dní dozadu. Vidíš, to došli sme na ne. To no a teraz ja by som sa vrátila ešte k tomu minulotýždňovému pocitu, tak potom už ma začali akože vytáčať a začala som odmietať aj také veci akože na triediu, aj že večer. Natrieť Janičku krémom, to je... To je proste, to stojí niekedy naozaj veľa energie a trpezlivosti a ona má ekzém a keď ju nenatieram, tak sa ten ekzém fakt ako výrazne zhoršuje. Takže to naozaj musím urobiť, ale ona plače, kričí, uteká, schováva sa. Ja som mala naozaj chuť a je normálne povedať, choď, choď, mne to je jedno, nech ťa zožere ten ekzém. Úplne fakt, vieš, taká odporne som bola nastavená, alebo že zuby. Tiež réve, plače, kričí, kope, keď idem umývať zuby. A začala sa, že Anička, pojdeme si umyť zuby. Ona, nie, nechcem si umyť zuby. A ja, že, dobre, choď tam, čo? Nech ti zhnijú tie zuby. A raz ti bude vďačná za to. Však hej, ale že to som len chcela povedať, že som mala minulý týždeň takú tú, že... No dobre, a čím to je, ale si choď. Mi nepovedala, že čím to je. Ty si hovorila o tom, že si rozmýšľala. Na to. Rozmýšľala, no že som prišla na to, že by som potrebovala ten čas taký, ale že fakt, že len, že pre mňa. Áno, a to je ono. Že... Lebo keď idem do rádia, tak to je super, ale to je vlastne ako, že som v rádiu a nie je to, že úplne, že sa venujem sebe si. Vieš, no. Venujem sa sebe mentálne v práci, to áno, ale tak ako fyzicky nie. A potom vlastne pomáham tebe, utekám na vlak. No ale napríklad minulý týždeň som to vybavila tak, že som bežala z rádia do traku. Že aby som si aspoň zabehala v ten deň, tak som to proste takto vybavila, lebo som bežala ráno k Lukášovi o 4:30, takže bežala 2 kilometre. Možno by bolo dobre sa opýtať nejakého odborníka. No, asi, hej, asi by bolo dobre. Tak mi to príde, že... Ideme si za telefonovanie. Že potrebujem odborníka. Áno, ďakujem. A chcel som ti to úplne navrhnúť. Každý z nás občas potrebuje. Môžete mi to tak zaplatiť. Mi tak napadlo, že či tie také moje myšlienky, to takéto, že keď som ich počula plakať a prvé, čo mi napadlo, nebolo, že mala by som im pomôcť, ale že drž hubu. Že áno. Potom, keď napríklad Anka potrebuje ponatierať večer, tak ona pri tom reve vždy a ja som si povedala, dobre, choď, mne to je jedno. Alebo, že zuby umyť, vieš, a tiež som si povedala, dobre, choď, nech ti zhníjú, mne to je úplne to mám uprdele. A že som to proste neriešila, že mala som taký, som cítila, že to není dobre. Že ten vzťah s tými deťmi, no, že lezu mi na nervy, nechcem ich úplne, som rezignovaná, proste ich nechcem ani vidieť. Do akej miery je to normálne? Kedy už je to akože cez? A že či existuje niečo ako rodičovské vyhorenie? No neviem, či sa to zrovna takto dá pomenovať, že rodičovské vyhorenie, ako môžeme to nazvať aj takto, hej? Ale že by existoval na to priamo takýto pojem ako rodičovské vyhorenie, ja o tom neviem. Ale určite toto, čo popisuje, že je bežná vec, hej? Že to normálne matky, aj ja, aj všetky ostatné podľa mňa zažívajú akože bežne. A myslím si, že to úplne veľmi ľahko sa to dá dosiahnuť vtedy, pokiaľ nemáš ten priestor sama pre seba, hej? Že pokiaľ nemáš možnosť naplniť si primárne tie svoje potreby a možno nejakú potrebu spánku alebo oddychu alebo proste niečoho iného, tak potom sa presne deje toto, hej, že ako keby strácaš tú chuť a tú energiu do tej starostlivosti o tie deti alebo do ofukovania ich boliestok alebo proste čohokoľvek iného, hej, že
je to proste bežné. No a prúser môže nastať vtedy, si myslím, keď už naozaj tam prichádza nejaké také zanedbávanie starostlivosti. Vieš, že už by to možno bolo na mieste na riešenie nejakou sociálkou alebo niečím, že proste fakt tie deti nemajú tie základné potreby naplnené, nejaké hygiena, strava a tak ďalej. Ale myslím si, že to by sa dialo už až v takých možno nejakých veľmi ťažkých prípadoch, až nejakej depresie alebo nejakých takých proste nejakých psychických poruch. Že nemyslím si, že keď sa bavíme o nejakom takom rodičovskom vyhorení, že by to mohlo zájsť až do nejakých takýchto sfér. Hej, že to je skôr taký ten ľahší stav. Ktorý sa dá zvládnuť, keď už akože si trošku tak, odbehnem áno, napríklad. Trochu oddychu, presne, áno. Odbehneš si, urobíš si niečo pre seba, nejaký čas, spravíš si nejaký svoj beauty day, alebo stačí večer s kamoškou, alebo proste viac si spánku, alebo si ideš zabehať a proste dokážeš sa rýchlo akože zregenerovať. No. No, pokiaľ sa to nedá, pokiaľ to nefunguje, to zregenerovanie nejak dlhodobo, tak je tam už nejaký výstražný prst varovný, že treba s tým už niečo robiť, pokiaľ už to trvá dlhšie, hej, že dajme tomu nejaké 2 týždne, tak už by som proste uvažovala nad tým, že už proste tá psychika je nejakým spôsobom narušená, už to treba cez nejakého odborníka riešiť. Mňa prekvapilo to, že to prišlo pomerne rýchlo po návrate z toho Madridu. Vieš, že my sme si tam akože odýchli, aj sme boli bez nich, aj 4 či 5 dní sme boli bez nich a som si myslela, že budem teda z toho taká ako, ma to tak bude držať, že budem taká ako, vieš, trpezlivejšia a všetko, že veď som si tú banku naplnila nadmieru. Nie, ty si si nenaplnila nadmieru, ty si bola v mínuse, takže ty si ju doplnila tam, kde mala byť. Hej, to je jedna z možností a druhá z možností je, že keď si fúr s tými deťmi, tak akože človek je tvor, ktorý si zvykne na všetko, takže si si už na to tak nejak zvykla, už si to začala nejaké... Ne, že keď si akože 2 roky s nimi, tak si si začala zvykať, však takto, to, vlastne toto je môj život, ale potom v tom Madride za tie 4 dní si pripomenul, že sakra, však vlastne toto je môj život. A potom, keď si došla domov, tak si išla od nuly, že ježiš, zase si musím zvykať na to, že mám tie deti. Ale... Vieš čo myslím? To je tiež jedna z teórií, ktorú samozrejme ja nepreferujem, že to je ona, ale ma napadlo, že môže to tak byť. Áno, presne mi minula jedna kamoška takto povedala, že ja keď mám takýto deň akože sama pre seba, tak mám pocit, že mi je potom ešte horšie. Áno, poviem, presne. Že toto je to, čo mi chýba v tom živote, to, čo nemám. Áno. Ale myslím si, že to je práve o tom, že tam dlhodobo proste tá matka potlača tie svoje potreby. Vieš, čo myslím, že keby to nebolo tak akože dlhodobo, tak proste tento pocit tam nemáš. Vieš, keď si to vieš akože pravidelne nejak tak doplňať a sa zregenerovať, tak proste nemáš dôvod cítiť toto, hej, že je to ešte horšie, lebo si musíš potom zvyknúť na tú realitu. Dobre. No a ty ako odborníčka by si to ako riešila s takou potenciálnou klientkou, ako je moja manželka? Zlatý. No čas pre seba potrebuje, vieš. Že... Sme sa s Romankou dohodli, ja som jej napísala, aby ti to povedala. A takže o mne to... No. A čo si čakal, že ti poviem? Že neviem, navážeš nejakú terapiu že a dohodneme z hlavu. Presne. No. Hej. Ja si myslím, že to je proste o tom, že potrebuješ tie baterky dobiť niekde, akože ten čas pre seba, že možno to nemusí byť také, že teraz potrebuje zase na týždeň vypadnúť do Madridu, ale skôr akože možno v rámci toho dňa to nejak tak inak reštrukturalizovať ten deň, aby tam bol proste nejaký priestor aj pre samu seba. Hej, áno, že v rámci áno, toho dňa, lebo pokiaľ to tak nie je, tak proste k tomu rodičovskému vyhoreniu dospeješ veľmi rýchlo. No tak to nemáš som... ten odpich. To sme asi celkom radi, že hovoríš, lebo v podstate posledné týždne sme sa o tomto bavili a už sme vlastne našli aj na toto taký systém, ktorý v podstate bude fungovať onedlho. A presne o tomto sme sa bavili, že mali by sme ten deň trošku zmeniť, že ako vyzerá. No. Tiež keď mám taký pocit, že proste dlhodobo sa neviem dostať z toho, že mi tie deti lezú na nervy, tak proste začínam uvažovať nad tým, že prečo som taká energeticky vyčerpaná, že čo musím spraviť inak. Hej? Tiež mám potrebu meniť tie dni, alebo si možno ubrať z nejakých povinností, lebo to nie je len o tých deťoch, veľakrát to je aj o iných povinnostiach. Bo napríklad, keď hovorím sama o sebe, že práca, ktorú robím, ma baví a mám ju rada, ale keď mám toho akože nadmieru vzhľadom na to, že som ešte na materskej a proste venujem sa prioritne tým deťom, tak aj to mi pridáva k tomu rodičovskému vyhoreniu, hej, lebo ma ťaží viac vecí, okrem tých detí ešte aj tie pracovné a tak. Takže ako treba popozerať v každom kúte, že čoho je tam veľa a nejak to tak akože poprehazovať, aby tam bola tá rovnováha aj na ten čas pre samého seba, pre toho rodiča. No. Len problém je to, keď nemajú iné možno rodičovské páry možnosti ako my, že si to vedia len tak prehodiť.
alebo prehodiť, no, zmeniť ten deň. Proste tam no. Neviem, že či existuje niečo iné, ako len proste vydržať, kým vyrastú. To bude ešte, iné. Akože podľa mňa treba potom siahať po pomoci niekde inde zvonka, hej, že ja neviem, rodičia, akože myslím tak, že starí rodičia, deti, prípadne ak toto nefunguje, či tam nie sú nejaké susedské vzťahy, kamarátske, hej, my sme sa teraz akože s kamoškou rozprávali, že to nie je len o čas, ktorý nemáme same pre seba, ale nemáme ani na ten partnerský vzťah, hej, mm-hmm. Čiže a to je ďalšia vec. No. Počúvaj, že to je čo? Tak naše detská sú kamaráti, presne, to je čo. Dneska ráno v posteli, keď si lahol na nás dvoch, ten najstarší, tak akože som si tak vravala, že super, ani chvíľku času, ani vám pritúliť sa v tej posteli. Áno, presne. Tak vravím kamoške, že počúvaj, však naše detská sú kamoši, že však ich donies zakedy k nám, však bývajú túto pár metrov akože od nás, donies ich k nám a choďte s manželom akože do kina alebo niekde a potom si to zase vymeníme, však je to taký príjemný barterový obchod. Uh-huh. Takže, no, jak to dopadlo? Že vieš čo, ešte sme sa k tomu nedopracovali, lebo treba len začať. Akože zatiaľ sme začali s tým, že chodíme my dve spolu. Áno. No a to stačí. Pravidelné akože oddychy od detí. A už keď sme zaviedli toto, tak proste prišlo aj na túto tému, že tak ako dobre, my seba vieme nejakým spôsobom zabezpečiť, že hľadáme si tam tie svoje úniky, ale že čo ten partnerský vzťah ešte, hej. Takže ešte treba toto nejako začať. My sme pozerali Staničkou dokonca, pamätáš si? Také portály opatrovateľské. Ne, opatrovateľské, také to strašne to znie, jak ale, pani Popinsovú, keby sme hľadali. Operky, študentky, presne, variaké. Áno, jedna kamoškina známa. A to prečo neprešlo vlastne? Sestra si takto privyrábala. Neviem. Sú možnosti takéto. Ja si pamätám, ty si mala potom s tým problém, že dáš niekomu cudzemu deti. Že úplne cudzí, no. Mm-hmm. Že tak akože... Hej. No, je to tak, no ja tiež to takto nejako mám, že ja skôr mám tú väčšiu dôveru v rámci tej kamošky, ale ani nie, že kvôli tomu, že ona, že čo a ako, ale ako viem, že aj tie deti ju poznajú a to prostredie je iné a proste vedela by si nejako s nimi poradiť možno zhruba tak asi, že sme na nejakej vlne alebo niečo. Mm-hmm. Ako možno dať úplne cudziemu človeku, ktorého nepoznáš a nevieš, že proste čo ako. Ale mohla by to byť jedna z možností. Mohla, tak určite. Dohodneš si nejakú študentku, že teda, ja neviem, utorky, stredy budem mať za 6 hodín, za 6 eur na hodinu a tiež to vie byť taká nejaká súčasť. Áno, jasné. Potom možno už keď pre ten pocit istoty, tak skúsiť hľadať cez niekoho, kto už vie odporúčiť niekoho, hej, no, že treba rozhodiť siete a to by bola možno vec, ktorá by mne pomohla, že by som zase vedela, že niekto bol spokojný a dal niečo odporúčanie. Tá študentka vie dokonca... My matky sme také úzkostné ohľadom tých detí, že chcem, aby to bolo všetko. To ma napadlo, že tá študentka potom vie vyriešiť aj tie partnerské veci. Láska, ty si. Problém. Á, super. Si už niekde inde zase. Však akože zobere deti, vieš, a von niekam na zmazlinu. Tak to si to myslel. Dobre. Je jasné, že dodá človeku to, čo mu chýba. Ten čas na to. Dobre. No, myslím si, že najvyšší čas skončiť. Takže ďakujeme ti veľmi pekne, že si zasa na nás našla čas. Ďakujem aj ja. No čo by si chcela ešte? Nie, že ja už mám všetko. Podľa mňa už som... No neodsúdila ťa úplne, takže... Ja som sa upokojila troška. No. A jak tam začala tú sociálku spomínať, tak si hovorím, že sakra. No ale chápem, hovorila, no keby som vlastne prestala jej úplne, že dávať jesť a umývať jej zuby, a hej, tak to no. Chápem. Ja Kristine by to možno aj... Že sme nedávali jesť. Dobre, no však akože ja som... Myslím, že dostala... Naplnená, zase si nabila tie baterky, čiže môžeme ísť pre deti a domov. Môžeme ísť pre deti a domov, to je pravda. Aj keď ako dostali sme také pekné reakcie na to, že Anička rozprávala do mikrofónu, to sa ľuďom páčilo. Áno, ja ju nebijem. Tak spontánne povedala, ja ju nebijem. Krokosto. No a takže to bolo... Ďakujeme veľmi pekne za všetky spätné väzby vlastne, ktoré od vás dostávame. Ja som dávala aj na sociálnu sieť, že mám proste také ťažšie obdobie, že s Jankom to voláme, nechcem byť rodič. My písali akože fakt dosť veľa ľudí, že to majú tiež občas tak. Takže ja si myslím, že naozaj sú to také fázy, ktoré sa jednoducho v tom živote rodičov, a nechcem to úplne hovoriť, že matiek, ale rodičov sa proste objavia. Ja si myslím, že je dobré o tom hovoriť, však čo zas netvárme sa, že vieš, rúžové koníky tu behajú po svete, no nie. No nebehajú, jasné. A my hlavne sme takí, že my fakt to sa nebojíme aj tak na vonok povedať, že sú aj
horšie dni a potom sú aj lepšie dni. Hej, už sme toto viackrát spomínali, že asi treba vydržať hlavne. Vytrvalosť a odhodlanosť sú celé iste všemocné. To povedal Ray Kroc. Ne, to počúval kazetu, v ktorom to hovorí. Aha, okay. Ray Kroc je zakladateľ McDonaldu. Nie tak úplne, ale hej, v podstate to je nejaká ukážka z takých tých motivačných literatúr. Áno, a to je ale to teda, Jankové. No, ale to ja si fakt myslím, že tak s tou Aničkou už sa postupne dá, už je tých, ja si myslím, že tých takých kritických momentov je menej. A tie kritické momenty, ktoré sú, tak sú možno vieska ešte horšie, ako pred pár mesiacmi boli, lebo ona už rozmýšľa a vie ti povedať a vie aj argumentovať, čiže vie naozaj, že si nárokovať na nejakú vec. Ale je ich podľa mňa menej tých situácií. Lebo už je rozumnejšia. No, ale prichádza Kristína do toho obdobia. No, však nevadí, tak vieme, do čoho sme išli. Vydržíme. Vydržaj, pionier. Tak. Kokos, vyťahla teraz kartu. Že ste si nás vypočuli. Ej, vole. Opäť raz dokonca. A budeme sa tešiť na ďalšie časti, čo nám život prinesie s našimi krásnymi deťmi, aby sme vám o tom vedeli porozprávať. Presne tak, ak sa vám páčila táto časť, aj ostatné sú super. Áno, nájdete ich na všetkých digitálnych platformách, aj na podmas.sk. Áno, a keby vás niečo zaujímalo zo súkromia Taničkinho života a našich detí, tak aj Bezva mama podcast je ten profil na Instagrame, ktorý vám to ukáže. Ale ty, ako si sa pekne naučil, že rozprávať. Ja si chcem podať žiadosť do nejakého rádia. Ináč, a podľa mňa... Ešte neviem, či moderátor, alebo šéf moderátor. Čo uvidím. Netreba trochariť. Niečo takto. Musíš mať vysoké ciele.